Ahojte, milé deti. Naučím vás básničku, takú, ktorá rozveselí vašu mamičku, ocka, ale aj detka a babičku. Jeden, dva, tri, štyri, päť. Čo mal Janko na obed? Zemiaky pečené, boli málo mastené. Ťap, ťap, ťapušky, išli mačky na hrušky, popadali do blata všetky malé mačatá. Doma všetkým mamka milá riadne kožuch vyprášila. Gágal Gunár na dvore, až mu vyschlo v gágore. Húska krajšie gága, v potoku sa mága. Kujem, kujem podkovičku, koníčkovi na nožičku. Kujem, kujem vesele, zo železa z ocele. Skáče Hauko na dvore, mačička spí v komore. Hauko robí hau, hau, hau a mačička mňau, mňau, mňau. Kolo, kolo mlynské, za 4 rínske. Kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo bác. Vezmeme si hoblík, pilku, zahráme sa ešte chvíľku, keď to kolo spravíme, takto sa zatočíme. Júj, ale ten čas letí. Tak opäť na budúce, milé deti.